Medveď ten pekne spinká, zalahí nás zhruba koncom októbra, začiatkom novembra, prebudza sa tak koncom februára až marca. Ľahko sa môže stať, že medveďa stretnete aj v zime. No nie je to nič nezvyčajné. Je to bežná vec, že medveď sa v zime aj viackrát zobudí, v podstate vyjde vonku z brlohu, nie vždy aj prijíma potravu, prejde sa a on potom vlastne zalahne. Trvá to buď pár hodín alebo pár dní. Keďže boli slabé zimy, tak sme sa stretli s tým, že niektoré zemi medvede nezalahli. Ale to je len malé percento, ako väčšie percento tých medvedov zalahlo aj v týchto slabších zimách. Samce spia okolo 100 dní, samice dokonca až 200. Súvisí to s tým, že v brlohu rodia mladé a musia ich vychovať. Ľudia majú z medvedov prirodzený rešpekt. No strach z našej najväčšej šelmy je veľakrát neopodstatnený. Ja sa v tomto území pohybujem už 26 rokov, stretnutia s medvedím mám desiatok, som tu zdravý, teším sa na stretnutia s medvedím, dokonca ho aj vyhľadávam. Stretu dochádza preto, lebo nás je veľa ľudí, medvedov je tiež veľa. Početnosť medvedia je jednoznačne sa zvyšuje na Slovensku. A tým pádom vlastne sa teraz stáva, že ten medveď sa vyskytuje aj na južnom Slovensku a tam sa vyskytuje, kde doteraz nebol. Ochrana prírody teraz robí projekt, ktorý by mal skončiť v decembri 2015 a výsledkom by mala byť aj zistenie početnosti a hustoty populácie medveďa, teda aj to, či je primnožený, či nie je primnožený. Medvede nemajú tendenciu na človeka útočiť. Agresívne môžu byť vtedy, ak sa dostaneme do ich tesnej blízkosti a prekvapíme ich. Húči potok, ten medveď toho človeka nezaregistruje tak rýchle, alebo človek sa dostane veľmi tesne blízko k brlohu, alebo sa môže stať, že ten medveď má nejakú potravu v podobe kadáveru a vtedy sa môže stať, že teda zaútočí. Treba zostať hlavne kľudný. Netreba kričať, rozhadzovať rukami. Ak by už došlo k útoku, treba si ľahnúť na zem a chrániť si hlavu. Dôležité je, aby sme pred medveďom neutekali.